Kúpili ma. Hýčkali ma, hrali sa so mnou. Tieto šťastné dni však netrvali večne. Keď som ich prestal baviť, vyhodili ma na ulicu. Svoje vlčie inštinkty som už dávno stratil. Nedokážem žiť vo voľnej prírode ako moji divokí príbuzní. Človek si ma pretvoril na svoj obraz. Nedokážem žiť bez jeho pomoci. Ak budem mať šťastie, dostanem sa do občianskeho združenia Pes v núdzi. Ahojte, my sme organizácia Pes v núdzi, pôsobíme od roku 2008. Sme tu na to, aby sme sa starali o túlavých, vyhodených, nechcených a týraných psíkov. Náš názov hovorí za všetko, Pes v núdzi. Hľadáme im trvalé domovy, kde im vynahradia všetko zlé, čo prežili. Fungujeme na 2 miestach, hlavnú pobočku máme vo Zvolenie, menšiu v Pezinku. Dnes sa vám predstavia od nás 4 psíci, Rory, Judy, Gordon a Kevin, takže môžete byť aj vy tými, ktorým zmenia život a zachránia ich tým, že si ich adoptujú. Ak hľadáte verného priateľa, ktorý vám spríjemní vašu samotu alebo doplní vašu rodinu o ďalšieho člena a priniesie radosť a nezištnú lásku do vášho života, sme tu pre vás. Dobrý deň, som chlpáč Kevin. Napriek tomu, že mám iba 4 mesiace, je už zo mňa poriadny cvalík. Predpovedajú mi, že ak dorastiem, môžem vážiť do 25 kg. Zima, mokro a chlad. A všade naokolo iba ľudská nevraživosť a surovosť. Volám sa Gordon a takto mám zafixovaný môj predchádzajúci život. Som kríženec Judy a môj životopis je podobne smutný ako ostatných priateľov, ktorí spolu so mnou prežívajú tu v občianskom združení Pes v núdzi. Volám sa Rory, mám pol roka a podobne ako moji mnohí kamaráti som sa ocitla na ulici. Samozrejme, všetky zvieratká, podobne ako ľudia, potrebujeme isté zabezpečenie, určitú starostlivosť. Či chcete, či nechcete, mali by ste nám ju poskytnúť. Rozhodnutie starať sa o zvieratko je prejavom ľudskosti. Rozhodnutie adoptovať si opusteného psíka je priam záslužný skutok. S týmto rozhodnutím však ide v ruke aj zodpovednosť. Aby bol vzťah medzi psíkom a jeho pánom vyvážený, je určite na prvom mieste jeho zdravie. A tu je najdôležitejšia prevencia. Pravidelné vakcinácie, odčervenie a samozrejme kvalitná strava. Prichádza jar a s ňou aj častejšie vychádzky do prírody. Po dlhej zime sú to konečne nové zážitky s vašim psíkom. Nezabúdajme však na nástrahy, ktoré sú s výletmi do prírody spojené. Vonkajšie parazity, ako kliešte, blchy alebo komáre. Škodia svojim parazitovaním, ale najmä rizikom prenosu viacerých nebezpečných ochorení. Našťastie dnes máme k dispozícii vakcinácie a rovnako množstvo repelentných preparátov, ktorými by sme mali psíka chrániť. Momentálne prežívam v občianskom združení Pes v núdzi. A veru, ja som si tej núdze užil až. Z nepochopiteľných príčin som sa spolu s mamou a 6 sestrami ocitol vyhodený na ulici. V rodine, ktorá sa ma nakoniec ujala, dominoval muž, vraj pán tvorstva. Až príliš často mi najmä palicami a silou rúk dával pociťovať jeho nadradenosť. Našťastie som sa zhodou okolností dostal od týchto ľudí sem. S bratom sme sa ako malé šteniatka ocitli na ulici v tých najtúších mrazoch. Aj taký dokáže byť ľudský tvor. Našťastie iný pre nás úplne cudzí človek sa nad nami zľutoval a priniesol sem do tohto zázračného zariadenia. Už môj výraz, šibalské oči a úctyhodné uši napovedajú, že mám k životu napriek tomu, čo sa mi stalo, jednoznačný vzťah. Na tie hrozné dni a noci, než som sa dostala sem, sa nedá len tak zabudnúť. Z mojich skúseností by som vám jednoznačne odporúčil krmivá Royal Canin, ktoré zohľadňujú vek, veľkosť, plemeno a zdravotný stav zvieratka. Nielen na svojich chorých pacientov pozorujem dobrý účinok diét Royal Canin, ale aj svojim zdravým pacientom odporúčam preventívny rad týchto výrobkov.
Prinášajú priaznivé účinky, ako je zdravá koža, zdravá srsť, zlepšenie imunity a predovšetkým vysoká stráviteľnosť a chutnosť. Aj Hippokrates povedal, nech jedlo je vašim prvým liekom. Doprajte im Royal Canin. V relácii boli použité reklamné oznamy. Všetky videá z našej produkcie si môžete pozrieť v archíve na www.cngo.sk.